Video, v ktorom zobrazuje modelovú situáciu pri strete s medveďom. Podstatou videa je, že má človek okamžite telefonovať na ich linku a videného medveďa nahlásiť. Odborníci odporúčajú celkom iné rady. Ste na prechádzke a vidíte medveďa. Takto sa začína video od štátnej ochrany prírody. Ten je veľký. Čo teraz? Neukladal si to číslo náhodou? Na operačné stredisko, myslíš? Hej, takže volaj, ja zatiaľ natočím. V tom prípade by už rovno mali tí ľudia cúvať a vrátiť sa odkiaľ prišli a nie volať operačné stredisko, zdržiavať sa v tom mieste. Je to pre nich nebezpečné, zvyšuje sa riziko, že ten medveď ich môže napadnúť. Čiže v tomto prípade sme im poradili, ako zvýšiť riziko ich napadnutia. Riaditeľ združenia, ktoré sa roky venuje divokej prírode, komentuje, čo považuje na ukážke za problematické. Nás si ešte nevšimol, nik iný tu není a prechádza z jednej strany na druhu. Jedna z rád hovorí, že nemáte toho medveďa natáčať, približovať sa, nevenovať mu nejakú pozornosť. Štátnej ochrany prírody sme sa spýtali, či prípravu videa konzultovali s nejakými odborníkmi na etológiu, teda správanie medveďa hnedého. Dostali sme nasledovné stanovisko. Predmetné video vzniklo pre informačné a propagačné účely operačného strediska s telefónnym číslom 18081. Operačné stredisko slúži na nahlasovanie nebezpečných situácií s možným vznikom rizika škôd a útokov v súvislosti s medveďom hnedým. Tiesňová linka je v súčasnosti chápaná minimálne z mojej strany ako niečo, čo je na udávanie pohybu medveďa, aby bol lepšie lokalizovaný a mohol byť zastrelený bez nejakého odôvodnenia, či je problematický alebo nie. A to nie je systémové riešenie. Aktivisti vydali aj stručnú online príručku, ako sa správať pri stretnutí s medveďom, kde popisujú rady podľa rôznych situácií. Tu všetko nezmestíme, ale aspoň základy. Základom je pokoj, nevyvolávať paniku, nechaosiť, nehádzať do medveďa, odísť z toho prostredia. Všetky napadnutia sú v neočakávaných situáciách, kedy medveď takto reaguje v obrane. Žiaľ Bohu, tieto výpady môžu byť niekedy smrteľné, ale sú spôsobené nie tým, že medveď čakal za rohom a napadol nás, lebo chcel nám urobiť zle. Rizikovou skupinou sú hlavne poľovníci, lesníci, hubári, oveľa menej alebo minimum napadnutie turistom. Určite pomôže sledovať pobytové znaky, ak sa niekde medvede zdržiava. Spravidla nájdeme viacero stôp. Strety medvedice s mladými patria k najrizikovejším. Pred vyše týždňom sme sa Enviro Resortu spýtali na výzvu aktivistov, aby spustili poctivú osvetovú kampaň. Dodnes žiadna reakcia. Mário Kermiet a Martina Töreková. Televízia Markíza.